Opäť vám prajem krásny deň z Hurgady. Vítajte pri sledovaní môjho nového videa. A ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu dobytku, ktorý vás iste v tom titulku najviac zaujal, tak mi dovolte, aby som tému o komplimentoch uviedla, pretože práve o lichvotkách sa dnes rozprávať budeme. A ako ste už videli v názve tohto videa, tak pôjde o lichvotky a komplimenty, ktoré nie sú v našich končinách obvyklé a väčšinu z nich vlastne ani nemáte šancu na prvé počutie vôbec odhadnúť, čo vám dotyčný chváli alebo čo tým slovným spojením, ktoré použil, myslí. Nehovoriac o tom, že také komplimenty sú aspoň podľa japonského profesora Norihiro Sadatu pre mozog rovnakou spoločenskou odmenou ako peniaze. No a toto asi presne bude, prečo tak radi ženy z našich končín, a teda nielen z našich končín, chodia do Egypta. Peniazy tu veľa nezarobia, skôr o ne prídu, ale zase si domov odnášajú také obrovské množstvo komplimentov, že to by nenazbierali v rodných končinách možno ani za mesiac a možno ani za rok. No a to, čo asi budete v Egypte počuť najčastejšie, tak to je určite kompliment alebo slovo habibi, alebo pre ženy habibti. Čiže si moja láska. Keď mne môj manžel prvýkrát, ešte teda nebol manželom, toto slovo povedal, tak som si myslela, že to je niečo veľmi výnimočné. Že slovo moja láska používa iba v súvislosti so mnou, vyjadruje tým teda svoj vrúcny vzťah k mojej osobe a je to niečo iba medzi nami dvoma. Toto som si myslela do momentu, ako sme išli spolu prvýkrát do obchodu a každý druhý predavač bol tiež habibi a pochopila som po tom prvotnom sklamaní, že slovo habibi je síce krásne, preklad je síce úžasný, no ale je tak veľmi sprofanované, že ho budete počuť niekoľkokrát za hodinu z každej strany a nemá až tak veľmi priamy súvis s tým, že či vy máte s niekým romantický, ľubostný vzťah alebo nie. Keď vám bude chcieť nejaký Egypťan, ale celkovo aj Arab, povedať, že ste nádherná, tak na to tiež zvolí slova, ktoré možno v našich končinách by nemuseli byť vysvetlené práve tým správnym spôsobom. Takýmto slovom je slovo ja amar, alebo teda amar mesiac. V arabských končinách je mesiac naozaj symbolom dokonalej krásy. Čiže je krásne plný, guľatý, bledý, žiariací. A oni prirovnávajú práve najčastejšie ženy k mesiacu v splne aj vo svojej poézii. A keď vám to niekto takto povie, tak je jasné, že vám tým chce povedať, že ste nádherná a neberte to tak, že vám naznačuje, že by ste mali pár kil schudnúť, lebo vaša tvár je guľatá ako mesiačik. K tomuto vopred ešte chcem dopredu povedať, ja neviem dobre po arabsky, takže sa ospravedlňujem, že tieto výrazy nebudú v dobrej čistej arabčine, ale ako pre účely tohto videa by to mohlo stačiť, aby ste aspoň trošku tušili, čo vám teda tí Egypťania na tej dovolenke hovoria. Ani nemusíte byť úplne žiarivý ako mesiac a môžete byť žiarivý v očiach vašich napríklad egyptských hostiteľov, ktorí veľmi často práve keď príde niekto na návštevu, aby mu dali najavo, že je u nich vítaný, použijú slovné spojenie enta menawar, že ste rozžiarili miestnosť svojim príchodom, alebo teda, že osvetľujete miestnosť. Podobne pozitívnym vyjadrením na to, a že ste milý človek, je aj slovné spojenie biele srdce. Tým chcú povedať, že máte dobré srdce, biele ako symbol čistoty, nevinnosti a že ste dobrým človekom. Takže aj takýto veľmi milý kompliment môžete v Egypte dostať. Rovnako len to sa ťažšie prekladá. Vaša krv je ľahká, alebo vaša krv je svetlá. A toto znamená v prenesenom význame, že vám chcú povedať, že ste vtipní, že ste im prinesli úsmev na tváre, radosť do života, takže môžete sa stretnúť aj s týmto. No ale keďže sme v Egypte, samozrejme nemôžeme vynechať aj také pikantnejšie prirovnania, ale všetko samozrejme v rámci slušnosti, tak to je napríklad prirovnanie ženy ku kobile.
Kobily sú krásne, ale teda u nás v našich končinách asi by vám toto žiaden muž s veľkým úspechom nepovedal, ale v arabskom svete naozaj kobily a kone celkovo sú považované za majestátne, vznešené, nádherné tvory. Takže ak vám nejaký muž povie, že ste nádherná ako kobila, alebo že máte dokonalé telo ako kobila, tak tým vám vlastne chce dať najväčší kompliment a mali by ste sa z toho tešiť, nie sa teda uraziť. Ale slovné spojenie, ktoré sa týka prirovnávania ku koňom, sa používa aj pri mužoch, kedy práve keď sú akože silní, svalnatí, mohutní, rýchli. Možno by sme to prirovnali k tomu nášmu slovenskému, že je niekto ako žerebec, hoci u nás sa to používa skôr v takom inom význame. No a tu a teraz sa dostávame k tomu, kvôli čomu si určite veľa z vás toto video pozrelo. A to je prirovnanie. Máš oči ako krava. K tomuto mám vtipnú historku, pretože tento konkrétny kompliment mi povedal práve môj Mohamed, môj manžel, a tie moje oči som na neho naozaj teda riadne vypleštila, pretože aby mi ich prirovnával ku krave, nech sa nehnevá, naozaj som sa urazila. Hovoril mi, že veď predsa taká krava má nádherné, veľké, okrúhle oči s veľkými zreničkami a že či som si to nikdy nevšimla, aké je to nádherné, tak musela som priznať, že naozaj, keď som kedy v živote videla krávu, čo som teda aj videla, tak som sa jej rozhodne do očí s nejakým veľkým záujmom nedívala. Takže normálne som to začala googliť. No a potom som pochopila, že zrejme došlo viac k nejakej chybičke v preklade z arabčiny do angličtiny, z ktorej sa mi to snažil vysvetliť, pretože ide o antilopu oryxovú, ktorá sa v arabskej poézii tradične ospevuje pre krásu svojich očí. Keď sme pri očiach, slovo ejni, ako ty si moje oko, v doslovnom preklade nemusí znieť romanticky, ale pre egyptských ľudí alebo aj Arabov celkovo naozaj veľmi veľa znamená, pretože oči sú v arabskom svete považované za vzácne a krásne a to vám chce tým pádom povedať aj ten váš milý. Od vášho Egypťana sa môžete dozvedieť aj, že ste jeho život. Na to sa používajú dva výrazy. Prvým výrazom je hayati, a hovoria si to väčšinou teda páry alebo rodičia svojim deťom a deti svojim rodičom. A veľmi často sa to používa v arabských piesniach o láske, ale majú aj výraz omri vo význame môj život alebo môj miláčik. Takže keď vám povie omri alebo hayati, v podstate to má veľmi podobný, ak nie úplne rovnaký význam a teda znamená, že ste pre niekoho celým jeho životom. K tomuto pridám aj, keď vám niekto povie duša moja, čo sa používa aj v slovenčine, hoci teraz už v takom skôr možno vo zastaralom význame, ale v arabčine ešte stále tento výraz je často používaný, to je rohy a veľmi často si to hovoria rodičia s deťmi, no ale samozrejme je to aj v jazyku zaľúbencov. Takisto môžete sa dozvedieť, že ste niekoho srdce, to zase znamená alby. To všetko sú teda veľmi používané výrazy na vyjadrenie lásky, sympatií a častokrát sú naozaj aj v básniach alebo nádherných piesniach. Aby sme nezabudli na to najpodstatnejšie, ako niekomu povedať milujem ťa, naozaj v tom význame I love you, čiže niečo, čo zase nie je až tak úplne bežne používané ako slovo habibi. Tak teraz ide rýchlo ku arabčiny, je to slovné spojenie anaba hebak, to je, keď vy to hovoríte svojmu egyptskému miláčikovi a keď on to hovorí vám, tak je to anaba hebik. A to znamená naozaj, že ľúbim ťa, milujem ťa a teda nie je bežne používané na ulici, takže keď vám toto povie váš miláčik, tak toto je už to správne vyjadrenie. Príkladom toho, prečo arabčina je taká krásne opisná a nie úplne priama, je aj vyjadrenie pre ženu v domácnosti. Pretože u nás by sme povedali, že to je teda žienka domáca alebo gazdinka, ale arabčina má na to úplne iné vyjadrenie, ktoré sa pohybuje v úplne inom leveli a to je, že ste kráľovná domu. Takže z nášho pohľadu budete sedieť doma pri hrncoch s troma, štyrmi deťmi
ale z egyptského, arabského pohľadu, teda významu slov, ktoré sa na opis tejto činnosti používajú, budete kráľovnou domu, obklopenou princami a princeznami. Takže aj v tomto je arabčina naozaj krásna. Je tu jednoduché dostať spršku nádherných slov. Dúfam, že teda takýto malý exkurs aj týmto smerom, pokiaľ ide o egyptianov, egyptský jazyk a komplimenty, ktoré používajú, vám zase priniesol nejaký nový pohľad na túto kultúru, že ste sa zase niečo zaujímavé dozvedeli. Ja verím, že ste sa aj zasmiali, pretože no minimálne tá krava tá dostala aj mňa, keď som to počula prvýkrát. No a verím, že teda sa uvidíme na budúce pri ďalšom mojom videu. Ja vám prajem naozaj všetko dobré. Čo najviac komplimentov. Nemusíte byť ani v Egypte, aby som nezabudla. Poteší ma samozrejme každý like, každý komentár, každý odber, každé zdieľanie. Naozaj som za to veľmi vďačná. Tak ešte raz, majte sa krásne a dovidenia na budúce.